Pamätám si na jeden okamih, keď páter Oprala, okolo roku, v tom 90. roku asi, spomínal na kázni možnosti vzniku cirkevného gymnázia. Tak to som si povedal, že už vtedy som tak trošinku viac inklinoval k tomu učeniu. Ja som nikdy v živote nechcel byť učiteľ, ale skúsenosti zo Sitna, lebo tam som robil výskum, večer, keď som sa rozprával so svojimi brigádnikmi, to boli stredoškolskí študenti, tak som zistil, že majú mizerné znalosti histórie. Bol konkurs, pamätám si, že to bolo v tej základnej škole na Chrenovej. Bolo nás tam asi 70, ktorí chceli učiť. Ja som v tom čase ešte nebol rozhodnutý, že budem učiť, ja som chcel pomáhať. No a o 14 dní by došla správa, že ma berú ako interného pracovníka. To znamená, že ma zoberú ako učiteľa. Čo bol pre mňa tak trošinku šok. Hovorím si, moje nervy. Tak jeden zo študentov mojej triedy na mňa kúká s vyvalenými očami a hovorí, a vy ste učiteľ? A ja myslím, že ste školník. No viete, ja nie som zrovna technicky moc zručný, ale tú školu sme my stavali. To znamená, nosili tabule, montovali tabule, stoličky a všetko. Zo všetkých možných kútov, ktoré vnitre boli možné, sme z toho spravili školu. Vítam vás pri ďalšom pokračovaní, pri špeciálnej edícii nášho podcastu z dielne GCM Live. Naša spojená katolícka škola, v ktorej štúdiu teraz sedíme, zažíva taký výnimočný rok. Teda je to 35 rokov od založenia gymnázia svätého Cyrila Metoda, je 35 rokov od založenia základnej školy, 15 rokov od spojenia týchto dvoch škôl, kedy vznikla spojená katolícka škola. Ďalšie výročie je 10 rokov od založenia materskej školy a tento rok sme začali a založili a začína fungovať aj stredná odborná škola informačných technológií. Ja som rád, že pri tejto príležitosti môžem u nás štúdiu privítať človeka, profesora, historika, archeológa, ktorý stál pri zrode a je tu od začiatku fungovania gymnázia svätého Cyrila až Metoda doteraz. Takže vítam pána profesora, kolegu Pavla Žebráka. Ďakujem. Tak vítajte. Veľa študentov, rodičov a tí, čo poznajú gymnázium svätého Cyrila Metoda, ale spojenú katolícku školu, vás tak spája s tým gymnázium. Ale tá vaša história, keď už hovoríme o histórii školy, je oveľa dlhšia. Teda, čo robil profesor Žebrák predtým, ako sa stal profesorom na gymnáziu svätého Cyrila Metoda? No, po maturite som išiel študovať do Sofie históriu a archeológiu. Pôvodne to mala byť iba archeológia, ale riadením pána som študoval aj tú históriu. Znamená, 4,5 roka som bol v Sofii, v Bulharsku. Vrátil som sa a našiel som si pracovné miesto v Nitre ako archeológ. A 12 rokov som potom pracoval v Archeologickom ústave Slovenskej akadémie vied. S tým, že, viete, bolo to trošku ťažké, pretože moji kolegovia väčšinou boli špecialisti iba archeológovia a ja som mal naviac tú históriu. To znamená, musel som dokazovať neustále, že trošku na tú archeológiu mám. Ale musím sa vám priznať, že to bolo pre mňa dosť ťažké, pretože môj rozum nie je vedecky analytický. Skôr už som vtedy cítil, že som skôr taký reproduktor znalostí, než teda ten, ktorý tie znalosti vytvára. Takže študoval som a robil som v Archeologickom ústave. A ako k tomu došlo, že vlastne archeológ sa stal profesorom na gymnáziu? Ste vlastne stále aj pri zrode. Ako k tomu došlo? Kto vás pozval, alebo ako tá celá situácia vznikla? Bolo rok 89. Ja som bol jedným z tých, ktorí tu v úvodzovkách revolúciu proste tak trošku robili. Ja som sa okolo toho motal. V tom čase som robil aj kandidatúru. Venoval som sa baníckej archeológii, to znamená, sledoval som možnosti dobývania medí na území Slovenska pre dobu bronzovú. Pamätám si na jeden okamih, keď páter Oprala, okolo roku, v tom 90. roku asi, spomínal na kázni možnosti vzniku cirkevného gymnázia. Tak to som si povedal, že už vtedy som tak trošinku viac inklinoval k tomu učeniu. Ja som nikdy v živote nechcel byť učiteľ, ale skúsenosti zo Sitna, lebo tam som robil výskum,
večer, keď som sa rozprával so svojimi brigádnikmi, to boli stredoškolskí študenti, tak som zistil, že majú mizerné znalosti histórie. Tá komunistická propaganda akorát, ale tie znalosti tam boli minimálne. Tak som tušil, že by to bolo snad dobré, keby som sa tomu venoval. Tak to bol prvý moment, páter Oprala a jeho zmienka o tom, že sa chystá cirkevné gymnázium. A pretože náš archeologický ústav sídlil na biskupskom úrade, teda v paláci biskupskom, tak som raz na chodbe stretol v tom čase ešte generálneho vikára Rábeka a opýtal som sa ho na to, či to gymnázium bude. A on povedal, áno, bude. Tak to už ma tak trošku zvykalo, čo urobiť. A pretože každý deň som chodieval okolo kostola svätého Petra a Pavla, tak som sa tam vždy zastavil a pýtal som sa pána, čo mám robiť. No mi to vychádzalo, že radšej učiť, ako byť v archeologickom ústave. Aj keď tú archeológiu mám doteraz veľmi, veľmi rád, ale proste som cítil tie svoje možnosti a to, kde ma volá pán. Nakoniec som sa rozhodol pre tú školu. Takže otec biskup Rábek bol tým, ktorý vás nejako tak pozbudil, pozval. Presne tak. A celý ten proces, ako to prebiehalo, to je zaujímavé, že teraz už vieme, že ako prebieha výberové konanie, všetko, ale v tých prvých možno to bolo také pionierské, nechcem ten komunistický výraz, ale to nie je pôvodne výraz komunistov, ale také tie začiatky, ako sa vyberali tí prví profesori. Bol konkurs, pamätám si, že to bolo v tej základnej škole na Chrenovej, bolo nás tam asi 70. Členmi komisie bol náš prvý riaditeľ, pán docent Karol Kryžalkovič, Dáška Babčanová. Mám taký matný dojem, že tam bol aj biskup Rábek, ale nie som si istý, to teraz fakt neviem. Bolo nás tam asi 70, ktorí chceli učiť. Ja som v tom čase ešte nebol rozhodnutý, že budem učiť, ja som chcel pomáhať. To znamená, si predstavte, ja na slovenskej škole hovorím česky, pretože Ostravák, tak som sa nechcel do slovenčiny púšťať, aby som ho nekazil. Celý ten rozhovor bol v češtine z mojej strany s tým, že ponúkam pomoc. To znamená, keď by potrebovali niečo dovysvetliť alebo nejak tak, že milé rád prídem. No a o 14 dní by došla správa, že ma berú ako interného pracovníka. To znamená, že ma zoberú ako učiteľa. Čo bol pre mňa tak trošinku šok. Hovorím si, moje nervy. Oni zoberú Čecha na to, aby učil na slovenskej škole. Viete, to boli 90. roky, veľké silné boje o pomlčku. Slováci nám Čechom nadávali, že koľko sme my toho spravili zle a zasa opačne a zasa Česi sa čudovali, čo tí Slováci zasa chcú, však už toľko sme pre nich spravili a oni zasa toto, tak nebolo to úplne jednoduché. Ale v tomto zasa mi pomohla moja žena, že toto je asi volanie pána, tak pekne pôjdeš učiť. A ja som mi vyčítal, ale doteraz si ma neučila po slovensky, lebo 12 rokov som tu bol a hovoril som iba česky. A ona, lebo ty si to nevieš naučiť, lebo ty si na to trošinku slabý a tak. Ale potom som urobil skúšku zo slovenčiny a opravil som moju ženu Slovenku vo výslovnosti slovenčiny. Ale ten konkurs bol veľmi zaujímavý, oni ma zobrali. Ešte taká smiešná príhoda u toho bola, že večer som stretol. No viete, to bolo práve v čase, keď sme oslavovali narodeniny a ja sa priznám, že to zrovna nedopadlo úplne, jak by malo v slušnej spoločnosti. A okolo mňa išiel starý pán, pozdravil ma a ja som potom večer premýšľal, že kto to bol a zistil som, že to je možno môj budúci riaditeľ. Tak som ráno kolegovi, s ktorým som tak trošinku bol mimo, vyčítal, že kvôli tebe ma nezoberú do školy, lebo pozri, jak sme vyzerali včera. A on sa usmiel a hovorí, keď teba nezoberú na tú školu, tak tá škola bude stáť. No, na nič. Tak nakoniec to tak dopadlo všetko dobre a ste tu už 35. rok. Áno, som tu. A keď sa tak obzriete späť, tak čo pre vás ten krok osobne pre vás znamenal? Ja som bol takto, jak sa hovorí, výchovou katolík kresťan. Ale musím sa vám priznať, že keď som mal pubertu, tak som tú vieru do určitej miery stratil. Hľadal som sa. A myslím, že to naša mládež takisto niekedy zažíva. To znamená, že tie naše výkyvy, že máte silnú vieru a nízkú vieru, že to je normálne pre nás, pre veriacich. A keď som teda tie 80. roky prežíval tak, jak som vám to povedal, a s tým, že som u Frantíkov neustále sa pýtal pána, čo mám robiť, tak mi z toho vyšlo jedno, že asi zrejme, vzhľadom na to, pretože som uvažoval nad svojou schopnosťou byť archeológ alebo učiť,
že to je asi to miesto, čo proste Pán pre mňa pripravil. Znamená, pre mňa to rozhodnutie znamenalo nájsť seba samého a plniť Božiu vôľu. Ja mám ten dojem, že proste on to tak pre mňa pripravil. Už len tým, že ja som chcel byť archeológ. Archeológom som chcel byť preto, aby som skontroloval, či Deniken má pravdu, či nie sme potomkami mimozemských civilizácií. Išiel som do Sofie, tam som mal históriu. Bulharskí historikovia ma učili aj takej otvorenosti k vede ako takej. Znamená, všetky tie kroky ako také boli príprava preto, aby som mohol byť učiteľom. Aby som mohol tie znalosti. Viete, u nás bola v tom čase 70. rokoch veľmi tvrdá drezúra komunistická, čo Bulhári nie. Oni nám kľudne vyprávali aj v úvozovkách buržoáznu filozofiu dejín a teda hovorili, že história je tým štýlom individuálny prístup a tak. Ja som bol pripravený pre vedeckú prácu historika Sofie. Toto nemohla byť náhoda. Toto bolo Božie riadenie podľa mňa. Aj keď som Sofii prskal, ja som sa chcel vrátiť naspäť do Čiech a oni si ma držali. Proste pre mňa to znamená, že proste som išiel robiť to, čo chce Pán, aby som robil. Pri všetkých mojich chybách, ktorých sú milióny. Ja teraz ešte trošku sa odvrátim od gymnázia svätého Cyrila Metoda, ale ja si vás pamätám ako aj študent bohoslovia. Vy ste pôsobili aj na Teologickom inštitúte tu v Nitre. A viem, že tak ma teraz napadlo aj tie vaše skripta, že pokus o skripta, vieš, že biblickú a kresťanskú archeológiu ste učil semináristov. Toto ste sa nejako popri tom gymnáziu k tomu dostal? Áno. Páter Slovák, ktorý sa so mnou stretával ešte v tom archeologickom ústave hore, ma raz oslovil a povedal, že aby som učil biblickú a kresťanskú archeológiu v seminári. A ja som na to povedal, ja o tom nič neviem. Ja akorát, niečo o tom viem. A on sa usmel hovorí, to sa doučíte a pre budúcich kňazov to bude iba rozširujúci obzor. To nie je fundamentálka, to nie je niečo pre nich to najpodstatnejšie. Ja potrebujem od vás, aby ste im rozširovali obzor. Tak som dlhé noci trávil nad všetkými možnými literatúrami. Nebol ešte internet. To znamená, som musel zháňať rôzne učebnice a opisy biblických krajín a tak. No a potom som si z toho urobil akože kvázi skripta a, ak ste správne povedali, pod nadpisom dal pokus od skripta, za čo ma pán docent Kryžalkovič strašne spucoval, pretože mi zahlasil, ty si tam napísal pokus a vieš, čo ti urobia študenti teológie? Povedia, že keď máme pokus o skúšku, takže to si špatne napísal. Ale už som to nechal tak a ja si myslím, že v tom čase to ako tak... No mal som z toho nervy, to sa vám priznám. Pamätám si, jak chodieval niekedy na hodiny aj otec biskup. Teda ešte v tom čase nebol biskupom, bol myslím... Rektorom. A ja som si ho nevšimol, ja som ho zištel až na konci. Pretože ja sa vám priznám, že keď začínam učiť, tak málo kedy niekedy. Teraz už áno, ale v tom čase som sa venoval hlavne problematike a moc som nekúkal, že kto tam je a tak. A keď som ho tam zistil, tak som sa cítil za hlavu, ale on sa usmiel a hovorí, prosím vás, to nebola špionáž. Ja to učím v Bratislave, tak som bol iba tak pozrieť, že čo mám hovoriť. A nebol to iba pokus o skúšku, myslím, že sme odpovedali celkom. Áno, doteraz si pamätám niektoré tie veci a bolo to celkom dobre, musím pochváliť napísané. Ale vráťme sa teraz naspäť k začiatkom gymnázia svätého Cyrila a Metoda. Ako si spomínate na tie začiatky? Už sme hovorili o tom, ako vy ste sa dostal, ale kto stál za tým prvým impulzom, že založiť gymnázium tu na Nitre? Z začiatku to nebolo na Farskej, môžeme to aj spomenúť, že ten vývoj a tie budovy sa tých prvých 5-6, myslím, že až do 10 rokov nejako aj tak menili. Keby ste nám mohli niečo o tom povedať a priblížiť ten vznik školy. Viete, je to spojené s naším prvým riaditeľom, docentom Karolom Kryžalkovičom, ktorého teda nesmierne obdivujem. On bol v podstate, predstavte si, on teda vyvolá konkurs na možných učiteľov nového gymnázia, bez toho, že by mal budovu, kde to bude učiť. Dáša Babčanová, a pokiaľ ja som u toho nebol, u toho organizovania, to neviem, ale mám taký dojem, že okolo toho, od tých prvých začiatkov sa proste pohybovali aj rodičia Svorada Petrušku, to znamená rodina Petruškových. A no kde sa bude učiť? No dobre, my sme boli prijatí,
On nejakým spôsobom prijal asi okolo 250 nebo 300 študentov a nebolo to kde. A nejakým spôsobom zaistil budovu dneska colného skladu na Priemyselnej ulici za kasárňami. A od 1. augusta, čo si pamätám, s tými mojimi kolegami, bolo nás vtedy 12, sme tú budovu chystali ako školu. Znamená, montovali sme tabule, z mestského úradu sme nosili stoličky a stoly. Karol Kryžalkovič do toho natáhal aj tých našich budúcich študentov. A pamätám si prvý taký úsmevý príbeh, že keď sme otvárali školu a on ma určil, ale urobil ma triednym, tak jeden zo študentov mojej triedy na mňa kúká s vyvalenými očami a hovorí, a vy ste učiteľ? A ja myslím, že ste školník. Viete, ja nesom rovno technicky moc zručný, ale tú školu sme my stavali. To znamená, nosili tabule, montovali tabule, stoličky a všetko. Zo všetkých možných kútov, ktoré v Nitre boli možné, sme z toho spravili školu. Takže to bola taká nejaká súhra aj biskupstva, aj rodičov. Presne. Myslím, že Svorad Petruška, keď ste rodinu Petruškových spomínali, ten bol jeden aj z prvých študentov, aj skončil a ešte myslím, že tam teraz, neviem ako sa ulica presne, je tam colný úrad pri moste, tam to bol. Priemyselná sa myslím. Myslím, že tak, neviem, ale viem, že tam je colný úrad, myslím, že doteraz. Takže tam bolo prvé miesto školy, aj tam končili prví študenti. Ja tak čo viem, že v podstate ono to nebolo tak, že by od prvého ročníka nastupovali, to už boli niekedy druháci a do tých vyšších ročníkov. Asi tak. On prijal prvákov veľa a prijal aj druhákov. A mám taký dojem, že tam boli aj tretiaci z našich gymnázií existujúcich. To znamená, my sme začínali tak, že sme hneď teda po tom prvom roku, 91-92, následného roku, ak sa nemýlim, prosím vás, odpustite mi to, pamäť niekedy vynecháva, mali už maturity. Neviem, či to bolo prvý alebo druhý rok, ale takto, prvý a druhý rok určite. Neviem, či tam tí tretiaci boli, ale prvý a druhý rok určite. Maturovali sme tam na tomto, to boli ešte také milé maturity, nebo viete, to bolo úplne iné. My keď sme začínali s tou školou a robili sme tú školu ako takú, tak nás 12 bolo, my sme boli strašne nadúpaní, my sme boli strašne entuziastickí. My sme tam na tej škole trávili hodiny ešte po tom, čo sme museli byť v škole. To znamená, skončila naša výuka ako taká, ale my sme ešte ostali v takej malej miestnosti, ktorá bola akože zborovňa. A premýšľali sme o tom, čo budeme ako a tak. Karol Kryžalkovič veľmi často mával porady. A keď sme sa ozývali, že na čo tak často, tak on, chcem vás počuť, chcem zistiť, čo je nového, aké máte problémy a tak. Bolo to taká rodinná atmosféra. Tie triedy boli strašne malinkaté a kabinety mali napríklad posteľ. Mne sa raz podarilo, že som mal proste prestávku medzi hodinami, tak som si lahol proste na posteľ. Zaspal som a študenti pre mňa neprišli, oni ma tam nechali spať, až po obede som sa prebral. Proste, bolo to také úplne, také rodinká, také rodinkovské a my sme to v školu žili. A musím vám povedať, že na to spomínam s veľkou radosťou a to boli jedni z najkrajších okamihov môjho života, teda myslím učiteľského. Zamkli ma v kabinete, zabudol som si napríklad kľúče zvonka, no tak išli okolo, zamkli to, hotovo a teraz jak sa dostať von. Alebo nízko boli svetlá a písala sa písomka a oni sa kúkali furt hore, tak som si hovoril, aha, toto je fantastický moment, oni premýšľajú. Skončila hodina, nedalo mi to, kúkol som sa hore a videl som, že oni majú v tých svetlách mali ťaháky. No tak som proste... Študenti GCM boli vždycky vynaliezaví. Vynaliezaví boli. Tak som vlezol, dal som ich preč a na druhú hodinu, teda mali ste vidieť druhý deň, jak prskali, ktorý somár to očistil. A k tomu koloritu toho gymnázia, už teraz aj spojené katolíckej školy, patria internát. Internát bol tam pôvodne, na tom mieste? Tam. Študenti mali výhodu, oni proste mali internát v škole, alebo keď chceli domov, no tak išli strediť na izby. To bola fakt veľká rodina. To bolo niečo veľmi zvláštne. Ja proste Karol Kryžalkovič vymyslel na budúci rok ďalšie triedy. Tie nemali kde dať, lebo my sme naplnili všetko. Tak objavil v Lužiankách školu a tam bolo, ak si dobre pamätám, 6 tried po 36 študentov. To už sme začínali byť, odpuste mi to, že keď to tak teraz
hlúpo poviem, taká veľkovýrobňa študentov. To už mi až tak moc si nevoňalo, ale dobre, no, on sa rozhodol, že naša spoločnosť potrebuje kresťansky vzdelaných ľudí, no tak to tak urobil. No. Tak viem, že toto bola teda tá terajšia colnica Lužianky, sa tiež rozpráva, ale kedy sa škola začala sťahovať, alebo potom aj to sťahovanie sa ukončilo tu na Farskej, kde je doteraz škola? To už bolo cez ten rok 92-93, ale ešte sme tu nemali študentov. Napríklad tam, čo máme dneska zborovňu, tak tam ešte bola matematika. Tu dole na tom prvom poschodí, tam myslím, že bola prírodné vedy, ale dejepis tam bol takisto. A myslím, že aj kabinet bol ten terajšie Atenska, my to voláme na internáte. Tak. Myslím, že neviem, či aj tam neboli nejaké triedy, kde v súčasnosti internát. Tam vedľa, ak schádzate na internát a idete rovne, tá veľká taká klubovňa, tak tam mali pedagogická fakulta knižnicu. To znamená, my sme zasa pomáhali sťahovať tú knižnicu, to si pamätám, prišla vetrieska pred školu a sťahovali sme knihy, stoly a množstvo ďalších vecí. A prví naši študenti boli na poslednom poschodí nášho gymnázia. A pretože pán riaditeľ nechcel, aby vysokoškolskí študenti navštevovali naše študentky, tak tie schody proste zavrel mrežou. No a naši študenti samozrejme vymysleli, že to nejako využijú, tak tam zapli nápis pozor, nekrmiť. Že študenti sa vždy nejako vynašli. Takže potom postupne tým rokov sa tá celá všetky triedy, všetci profesori, všetko sa presťahovala tu postupne na tú Farsku. Kedy sa, ale tak, čo sa týka rokov, kedy bol ukončený ten presun na Farsku? On trval ešte po roku 1993. Ja vám teraz presné roky nepoviem, ale pamätám si, že napríklad, keď ste chceli od nás z chodby do zborovne, do kaplnky, tak ste museli po schodoch dole a inými schodami od telocviku vybehnúť hore. Tam ten priestor bol uzavretý stenou. A úplne na konci tej chodbičky tam ešte mali maliari, jeden maliar tam mal ateliér. Znamená, my sme sa na tejto škole dosť nabehali. Napríklad sme čistili, ale u toho fakt som až tak nebol, iba som o tom počul, že chodba do telocvične musela byť nanovo proste vyčistená, ona bola zaprataná nejakým spôsobom a boli tie stavebné úpravy ešte niekoľko rokov. To znamená, že my, ako škola, tak jak fungujeme teraz, tak fungujeme od konca tých 90. rokov. Napríklad triedy, ktoré sú dneska na tom 3. poschodí, mali prepadnuté stropy. Pamätám si, že proste do zborovne a ku vám do riaditeľne sa museli robiť na novo stropy. To znamená, my sme to museli, teda v tom čase riaditeľstvo, museli tú školu poriadne reparovať, pretože ona bola dosť hroznom stavebnom stave. Kebyže ideme ešte pred vojnu, tú históriu, teda možno, že aj to by sme mohli trošku načrtnúť. Tu bola škola, myslím, že sestričky Vincentky tu malú školy, takže tá tradícia tej budovy je, keď to tak nazvem, školská, ale potom začias komunizmu, v čase svetlých zajtrajškov, tak tu bola, myslím, že univerzita umiestnená, to boli triedy. Takže oni to nechali v takomto stave, viac menej zničené. Áno, presne tak. Keď ste to načali, tak vôbec tá naša škola vznikla s kostolom navštívenia Panny Márie v 61. roku. Keď môžem k tomu niečo dodať, vtedajší biskup Paluďaj si uvedomoval, že cirkev ako taká je predovšetkým škola a kostol. Znamená, a dievčatá v Nitre v tom čase mali iba základné vzdelanie, nemali strednú školu. A ten náš kostol je svým štýlom kostolom votívnym, to znamená, že sa nepodal atentát na cisára, tak on vďaka, že sa nepodal ten atentát, Pánu Bohu sa chcel odďačiť, tak sa rozhodol postaviť votívny kostol a zároveň s tým aj tú školu. To znamená, my sme od prvého okamihu boli spojenie kostola a školy. A bola to dievčenská škola. A prišli sestričky Vincentky z Grácu. A to bolo nejako koncom 19. storočia? V 61. roku. 61. 61. rok. Ten atentát bol, pokiaľ si 1863, takže tam.
Áno, potom. No. Aby rozumeli, ak kto bude pozerať, aby si nemyslel, že 1963, ale ešte nie, to 19. storočia. Lebo teraz nedávno sme objavili takú knižku, kde sú ešte aj staré fotky, aj z Farskej a tam je pekne vidieť, ako sa aj tá budova postupne stavala, lebo bolo najskôr na prvé poschodie vyššie. Tam, kde je telocvičňa, bolo iné, takže teraz... Som si niekedy mohol pozrieť tú knižku. No ma to zaujíma, pretože my sme ako potom, sme mali aj prvnú napríklad materskú školu v Nitre. Bola to malá nemocnica. Proste Vincentky, ktoré mali mali v svojom tom programe starostlivosť o chudobných, ale zároveň aj školu ako takú. A bola sme veľmi dobrá škola. A v 30. rokoch potom tu vznikol učiteľský ústav. To znamená, že tu sa učili budúce učiteľky pre celé Slovensko. No a to bolo ako prazáklad potom pedagogickej fakulty. Že tá história to nezačalo len v 91., čo sa týka školy, takže vlastne sa nadväzovala, keď v čase komunistického režimu to bola univerzita, cirkev nemala možnosť využívať tie priestory, ale ten základ bol od počiatku ako škola a to sa vlastne ťahá až doteraz. Inak zaujímavé, keď ste spomínal tú materskú školu, že tiež v 2015 sa založila aj materská škola v budove bývalé základnej školy, to prvé poschodie a tam vzadu sa vybudovala aj taká malá kaplnka. To je teraz dvorček, kde sa deti hrávajú a keď sa na povale našli obrazy, skutočne tam bola, keď ešte pred druhou svetovou, presne na tom istom mieste stála obdobná kaplnka, takže to je zaujímavé, že to je niečo až také zvláštne. Áno, tá tradícia proste trvá. No. Hej. Keby sme sa mali tak posunúť, ale určite sa nedá celá tá história povedať, je to 35 rokov a pod roku 2000 bolo možno, že niečo iné, potom stále ďalej, možno tie začiatky také tie entuziastické, už sa to zmenilo, je možno, že viacej byrokracia a rôznych všelijakých problémov, ale to posolstvo, ja si myslím, že nejak zostáva, ale možno, že ešte tú takú základnú myšlienku, že tú ideu, čo viedlo tých prvých ľudí, tých zakladateľov školy, že teraz založíme tú školu. Viete, väčšina z nás nebola iba učiteľmi. Napríklad Ľudská Volejková bola profesionálna chemička. Niektorí z mojich kolegov si museli urobiť ešte pedagogické vzdelanie ako dodatočné. Napríklad to, že som ja bol v Sofii, tak ja som bol historik a archeológ a mal som tam aj základy proste pedagogiky. A keď som si nostrifikoval diplom na Karlovej univerzite ako učiteľ na stredných školách a mal som učiť archeológiu, že kde to učiť sa archeológia. To znamená, ja som bol nejak vedený k tomu. To znamená, strašne sme boli zapálení preto odozdávať tým našim deťom, kresťanom a aj tým, ktorí neboli kresťania, Ježiša Krista plus tú vzdelanosť. Pamätám si na prvúčičku duchovnú obnovu s monsignorom Rábekom, ktorá bola pre mňa veľmi, veľmi taká dôležitá, pretože, viete, ja bol zvyknutý z Archeologickou ústavou na filozoficko-metodologické semináre, kde nám bola do hlavy celkaná marxistická filozofia a teda. Tak keď mi bolo oznámené, že mám ísť na duchovnú obnovu, tak som si naivne myslel, že to bude podobné. Že zasa mi bude niekto vymývať mozog a vcelkať mi do hlavy, prepáčte, to hovorím takto surovo, inú ideológiu. Ale bolo to úplne niečo iného. My sme sa tam modlievali a monsignor Rábek nám hovorí, že viete, vy keď budete učiteľmi, tak by ste mali byť učiteľmi Kristami v tej triede. Vašou úlohou je byť Kristus medzi vašimi mladými. To bol pre mňa strašlivý šok. Moja žena na to ešte dodnes spomína, pretože keď som sa vrátil z duchovných cvičení, to bolo niekedy koncom augusta, do Vianoc som sa správal slušne, nezvyšoval som hlas a hovoril som ticho. Ja mám hlas skôr decibel, ako toto. Ona hovorila, škoda, že to ešte nezažívaš po druhý krát. Viete, to odpoveď, ako toto, čo mohla. Mali sme sprostredkovávať deckám vedu, pokiaľ možno, plus Krista. To znamená, lebo vidíte, to sa vždy boli v tom čase napríklad také nápady v televízii, že zakladajú kresťanské školy, no to zasa bude vyzerať tá vzdelanosť, tam sa budú akorát modliť a budú hnieť proti evolúcii človeka a nebude to žiadna veda. Tak ma napálili, že som sa tej evolúcii venoval dosť poctivo
po celú tú dobu, čo učím, to znamená, čo sa týka evolúcie, no ja nemusím mať pravdu, chrám Pán Boh, ale jedna vec, čo som zistil, je, že tá evolúcia, ako tak, jak sa dáva napríklad častokrát na štátnych školách, je tak trošinku chytená za pačesy, pretože až tak to nefunguje. A momentálne Darwin ako taký je poopravovaný, ale skúste to povedať na štátnych školách. Vy sa na cirkevnej škole tam akorát modlíte a čo vy viete o evolúcii? Trúfam si povedať, že moji študenti z tejto školy o tej evolúcii vedia oveľa, oveľa viac ako tí, ktorí chodia na štátne školy. Toto bol náš cieľ. Veda, učenie plus Kristus. Ak sa to vôbec z našich síl dá. Dobre, že tak hovoríte, lebo asi táto poslanie stále by mali mať a dúfam, že bude väčšina tých katolíckych škôl, ktoré hlavne v tých 90. rokoch vznikali. Aj keď vidíme, že mnohokrát je to napádané, aj z pozície niekedy tej našej spoločnosti, takže skutočne aj keď sa tak rozprávam s tými, čo sú zapálení za cirkevné školy a katolícke školy, že v podstate tá katolícka škola by mala byť aj takým miestom evangelizácie, kde sa ten mladý človek stretáva s Kristom, teda byť to také až istým spôsobom kristocentrické toto vyučovanie na tej škole. Ja ešte sa tak spýtam, že nedá sa to celé, to by bolo asi na viacero časti celá tá história, určite bolo viacero zaujímavých udalostí, milníkov, ale pre vás také najdôležitejšie milníky, čo sa týka tej histórie školy, ktoré by ešte boli popri tom vzniku. No viete, tak to je pre mňa ťažká otázka, sa musím priznať, pretože pre mňa bol milník ten 91-92, to, že som sa rozhodol tu proste byť. Potom, že sme tu začali učiť viac v tom 93. 94. keď sme tu mali. A potom, pán riaditeľ, viete, ja som sa hlavne venoval tomu môjmu dejepisu. To znamená, že jak to išlo okolo mňa, keby ste sa ma teraz opýtali, kedy sme sa rozhodli pre 8-ročné gymnázium, tak vám poviem, neviem. Proste. Je to milník v škole? Áno, je. Ale ja to neviem určiť ten rok ako taký. Pre mňa ten milník ako taký najdôležitejší je ten ten prvý rok 91 a potom odpuste mi to, že viac som sa venoval tomu dejaku a tie veci školské išli tak okolo mňa. To už boli veci, ktoré sa týkali napríklad riaditeľstva a vedenie školy a do toho som ja moc prsty Aj keď sa priznám, že v tom čase som podľa mojich kolegov, že teraz, keď máme porady, tak som ticho. A prečo som ja ticho, keď som ja bol kedysi za starého vedenia veľký búrlivák a furt som do volečov špáral a teda. Ale no, tak ja už teraz, chápete, no, to už, ja už som tu akože nie už pracovník, tak síce má tá škola strašne ťaha a je to moja srdečná záležitosť, ale hovorím si, že to už až tak moja starosť. Vám do vedenia nie je. Ja som aj tak rozmýšľal nad tým, že kedy idú to 8-ročné, že tiež si to musím nejako doplniť. Vieme, že v 2015 potom bolo veľmi dôležité, že sa... A ešte 2005 je. To asi bol taký milník, toto spojenie tých škôl. Áno. Tak doteraz sa diskutuje, možno, že sa to aj tak zohráva. Potom škôlka určite v 2015 to mohlo... A teraz začíname tento rok aj ten nový odbor. Uvidíme, že bola taká myšlienka, že nemáme v rámci diecézy nejaký technický odbor, ale pre nás je to také, asi bude stále nejak trošku také technické GCM-ko. Áno, ale to má byť, to má inovácia. Že stále chceme nejaké tie korene, to má možno, že v tom 91. tých hodnotách a v tom všetkom, čo sme tu povedali. Ale čo by bolo zase dobre, necháme milníky teraz na ale určite ste tu zažil veľa určitých výnimočných situácií ľudí, ale čo pre vás bolo niečo také? Ja som si teraz spomenul, jak mi ešte môj predchodca, pán riaditeľ Žák, hovoril, že vás dal učiť aj okrem dejepisu, nielen ten dejepis, ale manželstvo aj rodičovstvo. Áno, kresťanskú etiku. To možno, že bola jedna z tých úsmevných. Nechcem to nejako dehonestovať teraz, ale... Ale to je pohľadne. Viete, ja som už vám naznačil, že mám obrovské množstvo chýb, ale čo si myslím, že sa mi ako tak... O čo sa ja snažím? Byť pravdivý. To znamená, že ako veriaci sa snažím to žiť, aby tam nebol nejaký rozdiel medzi mojimi slovami a mojim životom. Priznám sa vám, že ma raz jedna slečna pri lúčení po maturite navštívila a povedala, pán profesor, ja vám veľmi pekne ďakujem. A hovorím, za čo? A ona mi zahlásila,
Viete, ja nesom veľmi veriaca, ale ja som strašne šťastná, že som stretla katolíka, ktorý chodí na pivo. To bolo pre mňa pochvala, to som rástol, to sa priznám. A to, čo vy ste naznačili... To nie je až také zase výnimočné. Ale proste pre ňu to bolo niečo pekné. Že proste som nebol nejak úzkoprstý, proste, že s tou svojou partiou po maturite študentov sem tam niekedy na to pivo zaskočím a pokecáme a tak. A to, čo ste vy naznačili, to proste nás opustil jeden... No viete, u nás sa vymenilo tých učiteľov strašne veľa. Niektorí tu prišli, ten začiatok tých 12, tak to sme boli fakt... Ešte, že vás preruším. No. Je tu ešte niekto vlastne tých začiatkov teraz? Z toho prvého roku 1992 už som ostal sám. No, ale neviem, či pani profesorka Marta Kvasňovská, ona začínala ako externistka, tuším. Presne, to boli externisti. Tak myslím, že vy, to je ešte externisti. To znamená, mali sme tu externistov od toho 91-92, to je pravda. To bola proste Bartička napríklad, to bol napríklad Stanko Kudlačák a čo si tak ešte pamätám, ten bol Prámy, ešte napríklad už bývalý náš kolega Tomáš Lendel Faluši a teda. To znamená, už som posledný z tých, ktorí to bol ako interní. Interní tu bol ešte z tých posledných, Karol Žák, Mirka Enisová a teda. To už sme boli tí, ktorí to proste boli od toho prvého okamihu ako interní pracovníci. A Martička je tu tak dlho ako ja, ale najskôr bola externistka a potom z toho ďalšieho roku už proste stala sa internou pracovníčkou. A to, čo ste vy naznačili, ten prípad, no viete, ono sa to točilo. To znamená, jeden z mojich kolegov, ktorý učil kresťanskú etiku, odišiel a on to teraz nemal Karol niekomu dať, tak to dal mne. A hovorím, ale čo ja o tom viem? Ale neboj sa, zvládneš to nejakým spôsobom. A mal som hovoriť o výchove a detí ako takých. A on tam mal v tých svojich skriptách príklady akože dobré a špatné výchovy. Tak ja som si tú špatnú výchovu akože dal pred seba. A vždy som to oprel o nejaký praktický nejaký prípad. No, on bol u mňa na hospitácii a väčšinou som v tom špatnom bol hlavný hrdina ja. Tak on sa skončila hodina, on povedal, výborná hodina, ale páno, nemôžeš hovoriť o sebe, že ty si práve ten špatný. A hovorím, Karol, prepáč, ale oni ma všetci poznajú, tak oni vedia, čo som zač. No. Tak ma upozornili na to, že keď mám hovoriť o príkladoch, tak mám si vybrať aj nejaké plusové, nie iba minusové. Ale čo už to tak... Takže nie len hviezda dejepisu, ale hviezda manželstva a rodičovstva. Ja myslím, že viacerí študenti, keď sa aj tak rozprávame, čak ja som tiež síce v tom kňazskom inštitúte bol váš žiak, že z toho čerpáme. Veľmi nás to obohatilo. Dobre, ešte možno, že tak na záver, keď by ste mali, keď hovoríme, že ste tu od začiatku, od 91. až do teraz, a vidíte nejaké rozdiely, ako sa zmenili? Môžeme spomenúť aj študentov vtedy a dnes, ale možno, že aj pedagógov, vašich kolegov, že ako by ste to porovnal. Viete, v tých 90. rokoch študenti podľa mňa chceli viac vedieť, ako mať. A dneska sa stretávam s tou tendenciou, že radšej mať ako vedieť. Chráň Pán Boh, to prosím vás neberte, že to sú všetci. Objavujú sa aj študenti, ktorí chcú vedieť. Začiatkom toho nášho, alebo môjho pôsobenia v školstve som viac cítil tú snahu vedieť. To napríklad si pamätám situácie, že ste vstúpili do triedy a študenti si pripravili hodinu namiesto vás. Znamená, oni si dopredu trošinku naštudovali tematiku, ktorú som ja mal učiť a oni ma cez tú hodinu skúšali. A pamätám, učil som Egypt a oni ma skúšali výšku teda Cheopsovej pyramídy alebo iné záležitosti. A ja som mal z toho desivú radosť. Boli situácie, keď človek premýšľal, čo si dneska na mňa vymyslia. To, čo ste spomenuli, tú kresťanskú etiku, filozofia napríklad. Oni zistili, že nie som veľmi dobrý matematik. No a matematická logika je ako taká, tá implikácia tieto záležitosti. No, tak oni si to na mňa pripravili a pripravili si proste príklady, jak ma dostať. No tak to zase netušili, čo ja urobím. Ja som si okamžite naštudoval literatúru logika pre humanitné vedy a proste vytipoval som si možné príklady, ktoré by sa mohli ma pýtať. Tak ja som mal ťahák. A väčšinou som trafil, pretože som tých študentov poznal. Tak oni boli zasa v šoku, že to viem. To mi dneska chýba.
A celkom na záver, keby ste tak mal možnosť teraz, pán profesor Pavel Žebrák, poslať do vesmíru nejaký odkaz, čo by ste odkázal, nie len tam do vesmíru tým študentom, takým pomyselným, ale celkovo nejaký taký váš odkaz pre ďalšie generácie na našej škole. Aby mysleli, aby vážne mysleli. Aby proste sa nebáli toho, že naša viera im zatvára brány do vedy. To skôr opačne. Nech si trošinku prečítajú, ak by sa dalo, tú fantastickú encykliku Jana Pavla II. Fides et Ratio, to znamená viera a rozum. A veda ako taká. Veda je otvorený systém. Tam sa furt dá niečo zmeniť. A naša úloha kresťanov je, aby sme to kresťanstvo toho Krista žili naplno. To znamená pravdivo. Otvorenie. Aby sme mu boli otvorení. Pozrite sa na dnešný svet. Tam Kristus nejako keby vymizel. Možno, že niekto si povie, že Boh nie je, keď dovolí takéto zločiny. Ale skúste sa do toho... Dobre, poviem, že Boh nie je. A poviem to úplne ľudsky. Ktorý filozof, alebo ktorý človek urobil toľko pre ľudstvo ako Kristus, keď povie milujte sa navzájom. To by som im odkázal. Majte otvorený rozum, neustále sledujte vedecké záležitosti, bádajte v tej vede. Veda je fantastická vec. Náš Pán nám ju dal preto, aby sme sa mali v čom uplatniť. A nezabúdajte na to, že vedľa nás je Boh. Vedľa nás je Kristus. Žite ho. Pokiaľ možno žite ho naplno. Aj keď idete do krčmy a pijete pivo. Aj tam je Ježiš s vami. Žite Krista. Tak ja ďakujem nášmu drahému kolegovi, profesorovi, že sa s nami podelil o svoje spomienky a aj víziu, či tu možno, že aj do budúcnosti. A vás všetkým tiež ďakujem, že ste nás sledovali a teším sa na ďalšie podcasty, či už to bude možno, že aj s niektorými hostiami, ktorí významným spôsobom zasiahli do histórie Spojenej katolíckej školy alebo aj s inými. Takže teším sa so všetkými s vami na budúce. Ja vám ďakujem.